Ako posledný vystúpil občan Prešova, pán Jozef Oravec. Nie som občan Prešova, som občan Prakoviec. A som tu preto, lebo som to sľúbil kamošovi hore. Predrečník hovoril, že sa hanbí za tých, ktorí tu nemôžu stáť, lebo boli obeťmi. Ja som tu za Petra Sadvára, ktorý bol zavraždený. Bol zavraždený v Prakovciach. Bol to človek, ktorý je mojim rovesníkom a nikomu v živote neublížil. Naozaj, on bol taký trošku neprebudený, on bol taký trošku, ťažko sa učil, no nie každému je dané zhora, jak ja hovorím, ale ten človek bol usmievavý na každého. Pomohol každému v obchode, odnesol nákup starým občanom. Proste bol to chlapec, ktorý v živote nikomu už neublížil. A vážený môj bol zavraždený elektrickým káblom. Zaškrtený elektrickým káblom. Človek, ktorý ho zavraždil, bol to cigán, ktorého prepustili z trestu, výkonu trestu, a bol na slobode necelé 2 mesiace. Zase je tam, kde je, a sa pýtam, keď ho znova pustia, čo urobí ten človek. Čo ho najviac mrzí je, že občania Slovenska sa zabudli, alebo čo ich v škole učili, čo povedal aj pán zo 7 statočných, že treba pomenovať veci pravým menom. A najviac ma mrzí, že my voláme tých ľudí Rómovia. Oni nie sú Rómovia, oni sú cigáni, pretože ja poznám film a tam je napísané, že cigáni idú do neba. Nie, my povieme Rómovia, ak to povie cigán, je extrémista. Kto z vás je tu extrémista? Ja poznám extrémne počasie, to poznám, hej. Bolo v Anglicku, žijem v Anglicku, fakt tam je extrémne počasie. Ale keď niekto príde vonku na ulicu a niečo povie nahlas, tak je extrémista len preto, lebo nepovedal Róm, ale povedal cigán. Marian Mišun organizoval protest a ja tým, že píšem blogy, tak som sa snažil napísať blog, ktorým by som túto akciu propagoval. Moje blogy na Slobodnom vysielači číta asi 10 000 ľudí, na Pravde asi 3 000 ľudí. Tým, že tie blogy ľudia čítajú, tak jednoducho sú na titulke, človek ich vidí. Ako náhle tam bol spomenutý táto akcia a Marian Mišul, tak mi ten blog tam vyslal 20 minút na titulke. 20 minút a bol stiahnutý dole. Keď som napísal adminovi, že prečo, to je nie náhodou preto, lebo som tam napísal slovíčko cigán, tak povedal, že nie, ale že ten blog stiahli preto, lebo Pravda, a volajú sa Pravda, ale hlásať pravdu tie noviny, nebudú podporovať nikdy akcie, ktoré bude robiť Marian Mišun a ľudia vo ohrození. Na to podporujú akcie, ktoré robí Izrael napríklad. Pravda. Napríklad. Ja sa vás pýtam, boli tu spomenuté udalosti na Ukrajine. Čo si myslíte, čo sa deje na Ukrajine? Začalo sa to v 89. takzvanou nežnou revolúciou. Pokračovalo to rozdelením Československa, pokračovalo to Jugosláviou, pokračuje to Ukrajinou, ide to o rozdrobenie slovanstva. Ide to o rozdrobenie sily, ktorá by mohla, nechce povedať vládnuť celému svetu, ale ukázať, že slovanstvo je ten správny a ten najlepší potenciál, ktorý kedy existoval. Slovania však namiesto toho, aby sa spájali, čo povedala Slovenská pospolitosť, aby sa spájali, sa rozdrobujú. Môjmu kamarátovi, ktorý je hore na nebesiach, sa vyjadrím iba jednou vecou. Je mi jedno, vážený a milý, či máš dredy a ošuchanú bundu. Je mi jedno, či máš Kanady a nenosíš vlasy. Je mi jedno, či si nezamestnaný, či si politik, či si právnik, či si lekár. Zavraždil si, je to trestný čin. Ubližuješ niekomu, mučíš niekoho, ponižuješ niekoho. Je to trestný čin. Čo ma však najviac mrzí, ale bol tu taký nábeh iba, alebo náznak, áno, zoberieme to do vlastných rúk. Ale nie tak, že budem ja byť, vraždiť, terorizovať. Vytvorte hliadky. Do Tisúce je asi príklad toho. Vytvorte hliadky, začnite sa telesne a statne a psychicky pripravovať. Pretože policajt, on jednoducho nebude robiť to, čo vyrobiť mal, on nebude pomáhať a chrániť. On bude len slúžiť, že slúži za peniaze. On bude plniť iba rozkaz a keď by ho odmietol, bude z práce vyhodený. Bol som v armáde 6 rokov, viem, o čom hovorím. Ja som ten rozkaz musel splniť, vybral som to, podpísal som to. Keď som ho povedať nechcel, z armády som odišiel.
Takže vytvorte hliadky v každej jednej obci, v každom jednom meste a stačí, že sa prejdete o 10. večer 5-6 chalani tam, kde sa deje neprávosť, aby vedeli, že ste tu. Pretože vy, keď budete sedieť doma a budete debatovať, čo s tým urobíme, tak oni budú páchať trestné činy. Oni musia vedieť, oni musia mať nie že strach, oni musia mať pozor, že si to nemôžu jednoducho dovoliť. Nemôže si dovoliť niekto, pretože v Prachovciach sa ten prípad nestal iba jeden, oni sa stali dva, o tom druhom sa nepísalo, pretože nebol ani v čiernej kronike zaznamenaný. Bolo to pred 3 rokmi. Môjho spolužiaka zavraždil cigán pre 5 eur cestou z práce. Dopichal ho nožom, chlapík vykrvácal. Pre 5 eur. Je pravdou, že zodpovednosť nesú politici. Pretože politici dohnali ľudí tam, že vraždí pre 5 eur. Pretože keby tých 5 eur mal, ja vám garantujem, že ich nevraždí. Ďalšou pravdou a veľkou je to, že sme si sami zodpovední za to, čo sa tu deje, pretože tento stav sme dopustili bohužiaľ my. Ešte raz vás prosím, pokiaľ máte tú silu, organizujte sa v mestách, v obciach, v dedinách. Pokiaľ máte tú silu, takéto zhromaždenia organizujte čo najčastejšie. Čo najčastejšie. A garantujem vám, vidím to zástupcov médií, garantujem vám, že dneska alebo zajtra v správach bude zase oznámené, že tu bola pospolitosť, extrémizmus, toto treba zatrhnúť, toto treba zastaviť. Tým, že ten môj blog z tej pravdy stiahli, boja sa čoho? Boja sa pravdy. Ďakujem. Ja len krátku poznámku k tej pravde. Za socializmu sa hovorí o taký vtip v súvislosti s pravdou v Sovietskom zväze, pretože denník sovietských komunistov sa volá Pravda, takisto ako naša Pravda. A tam sa hovorilo v Rusku, že nie pravdy v izvestiach a nie izvestí v pravde. Žiaľ, ani po roku 89 sa nič nezmenilo.